Na premiére knihy vysokoškoláci z Kovačice, autora Adama Jonáša, bolo prítomných viac ako 250 občanov, nielen Kovačice, ale aj obyvateľov Belehradu, iných európskych krajín, ako aj Kanady. Ľudí, ktorí sú narodení v Kovačici, alebo aspoň časť základoškolského vzdelania absolvovali na základnej škole v sídle banátskych Slovákov, čím spolu s akademickým titulom získali právo, aby sa heslo s ich menom a priezviskom zaradilo do knihy. Na slávnosti boli prítomní predseda zhromaždenia obce Kovačica Zlatko Šimák a predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Predsednička Lakatošová vo svojom prejave vytýčila význam tohto diela nielen pre Kovačicu a s autorom Jonášom krstili knihu cukríkmi, aby bola sladká na čítanie ako cukríky. Autora knihy Vysokoškoláci z Kovačice sme sa opýtali, čo pre neho znamenalo školenie v Kovačici a aký malo význam na jeho ďalšie vzdelávanie mimo rodiska. Ako sa na školské roky v Kovačici pozerá dnes s odstupom času? No tak Kovačica mi je rodisko. Jednoducho sú tam najkrajšie zážitky, najkrajšie prvé láske, prvé písmená naučenie na základnej škole a potom aj na gymnáziu. Takže na Kovačicu si pamätám len to najkrajšie. Vyberanými slovami sa o diele encyklopedickej hodnoty zmienila aj recenzentka diela profesorka doktorka Zuzana Čížiková. Zreteľná je metodologická odchýlka. Jonášové heslá jednotlivých osôb, okrem životopisných údajov a údajov o odbornom zdokonaľovaní, ako nový prvok tu pribúda informácia o spoločenskej aktivite, športových záujmoch a hobby, čím sa heslo stáva komplexnejším a dotvára portrét danej osoby. K úplnosti portrétu prispieva aj obrázková príloha vedľa hesiel. Jonáš sa však neodhodlá na detailnejšie štatistické a analytické skúmanie sociálneho pôvodu, odborného zamerania či priestorovej disperzie Kovačičanov vysokoškolákov. Predložil nám však veľmi detailný podkladový materiál a na čitateľoch a potenciálnych pokračovateľoch v práci podobného zamerania zostáva údaje systémovo a systematicky spracovať a doplňať. V hudobnej časti účinkoval chór Kovačického gymnázia. Na krste knihy rozprávali okrem autora, potom Lakatošovej a Čížikovej, aj profesorky Anna Tomanová, Mária Kotvášová, Jarmila Jonášová, v mene vydavateľa spomienkového strediska Janka Bulíka aj profesor Janko Dišpiter a v emočnom prejave najprv v srbčine a potom i slovenčine inštruktor letectva a pilot stíhačiek MiG na dôchodku plukovník Branko Kovačky rozprával o školských rokoch strávených v Kovačici. Na konci ešte by som nás poďakoval a keď zídem dolu, rozprávate so mnou po slovensky. Rád by som si ho zopakoval, lebo nikda sa nezabudol, že som základnú školu zaučil v Kovačici.